Je to už vyše 700 rokov, odkedy Žilina začala písať svoj príbeh ako mesto. S príchodom železnice sme sa stali dôležitou križovatkou obchodných ciest, nastalo obdobie hospodárskeho a aj spoločenského rozmachu. Postavili sme budovy ako Rosenfeldov palác či modernú synagógu, ktorá patrí medzi najvýznamnejšie európske stavby svojho druhu. Naše odhodlanie sme ukázali aj počas Slovenského národného povstania. Žilinská posádka ako prvá na Slovensku zahájila boj proti nacistickej okupácii. Čelili sme povodniam, požiarom, dokonca aj zemetraseniu, no aj v týchto ťažkých chvíľach sme ukázali, že vieme držať spolu. Máme silného športového ducha. Žilina bola prvé mesto v Československu s krytým olympijským bazénom. Sme mestom Peťa Sagana a kvalitného futbalu, vďaka ktorým pozná Žilinu celý svet. My Žilinčania naozaj máme byť na čo hrdí. Ale čo ďalej? Vieme, kam smerujeme a v akom meste chceme žiť o 10-20 rokov? Žilina už roky zaostáva za svojím skutočným potenciálom. Kandidujem na primátora Žiliny, lebo to viem a chcem zmeniť. Spojil som ľudí, ktorým na Žiline záleží a ktorí jej rozumejú. Spolu sme vytvorili plán ZA. Plán, ako zlepšiť naše mesto v prospech nás všetkých, jeho obyvateľov. Plán, ktorý Žilinu pripraví na výzvy súčasné aj budúce. A pridať sa môžete aj vy. Plán Žilina je otvorený dokument a môže do neho prispieť každý Žilinčan. Ide predsa o naše mesto, náš život.